Slovenský atletický zväz a projekt detskej atletiky si pre trénerov, učiteľov a deti pripravili tretie metodické video so zameraním na prekážkové behy. V prvej časti si približíme rozcvičenie, techniku prebehu, prípravné cvičenie a najčastejšie vyskytujúce sa chyby pri prekážkových behoch. Prekážkové behy tvoria skupinu technicky zložitých atletických disciplín, keďže je potrebné prekonanie prekážok vo vysokej rýchlosti a stredanie cyklických a acyklických pohybov. Ako sme apelovali na potrebu rozcvičenia v predošlých videách, tak aj pri realizácii prekážkových behov je potrebné upriamiť pozornosť na adekvátne rozcvičenie. Všeobecným rozcvičením predchádzame zraneniam a pripravíme organizmus na budúce zaťaženie. Po všeobecnom rozcvičení je vhodné zakomponovať do tréningovej jednotky aj špeciálne rozcvičenie. Vyžaduje sa, aby dieťa disponovalo zvýšenou úrovňou kĺbovej pohyblivosti, ktorá má podstatný význam nielen pri prekážkových behoch. Medzi základné cvičenia na zvýšenie kĺbovej pohyblivosti môžeme uviesť prekážkový set s prácou paží, prekážkový set prenos z ľavej nohy na pravú, set ľah v prekážkovom sede, švihové cvičenia v ľahu ako prednožovanie a unožovanie, a posledné môžeme uviesť mobilizačné cvičenia na dolné končatiny, napríklad hlboký drep alebo prenos ťažiska do strán. Medzi špeciálne bežecké a odrazové cvičenia môžeme zaradiť nízky a vysoký poklus, nízky poklus so stredavým dvíhaním kolien, beh na vystretých nohách, poskoky z nohy na nohu, členkové poskoky a medzi špeciálne cvičenia môžeme zaradiť taktiež švihové cvičenia, ktoré môžeme vykonávať pri stene, rebrinách alebo vo dvojici, ako predvádzajú dievčatá vo videu. Prešli by sme k technike prebehu ponad prekážku. Prebeh ponad prekážku je koordinačne veľmi náročný a navyše musí byť aj dostatočne rýchly. Všetky pohyby nad prekážkou vyplývajú z bežeckých pohybov a sú ich plynulým pokračovaním. Predstavíme si jednotlivé technické požiadavky prebehu. Odraz na prekážku sa vykonáva v dostatočnej vzdialenosti, aby pohyb smeroval predovšetkým dopredu a nie hore. Odrazová noha sa po odraze dostáva do úplného vystretia. Švihová noha sa pohybuje ostrým kolenom vpred a hore ponad prekážku. Po dokončení odrazu sa švihová noha vystiera. Pred prekážkou nasleduje jej mierne pokrčenie a následne, ak už prejde chodidlom za rovinu prekážky, pohybuje sa smerom dole a vzad. Došľap za prekážku sa uskutočňuje aktívnym hrabavým spôsobom na prednú časť švihovej nohy. Došľap je pod ťažiskom, aby nedošlo k brzdeniu pohybu. Trup sa po odraze predkláňa a vystiera sa po došľape švihovou nohou za prekážkou. Hlava je zodvihnutá tak, aby pohľad smeroval na prekážku pred sebou. Práca horných končatín má byť taká, aby sa čo najviac približovala pohybom vykonávaným pri hladkom behu. Medzi najčastejšie vyskytujúce sa chyby pri prebehu môžeme uviesť: odraz smeruje výrazne nahor a nie dopredu, nesprávna vzdialenosť odrazu pred prekážkou, ktorá môže byť buď ďaleko alebo veľmi blízko, odrazová noha je pri odraze pokrčená, došľap je realizovaný za prekážkou, za ťažiskom na petu švihovej nohy, pri ktorom dochádza k brzdeniu pohybu, chýbajúci predklon trupu po odraze, hlava a pohľad smeruje na zem, nie na prekážku pred sebou, pohyb nohou povedľa prekážku. V rámci prípravných cvičení môžeme aplikovať prebehy nízkych prekážok alebo značiek prirodzeným spôsobom, a to odrazom z jednej nohy a doskokom na druhú. Medzi prípravné cvičenia môžeme zaradiť aj preskoky cez švihadlo, rytmické prechody cez jednu prekážku detskej atletiky na mieste, pred, vzad, bokom,
prechody cez niekoľko prekážok detskej atletiky v rovnakej vzdialenosti za sebou, ktoré môžeme vykonávať chôdzi, poskokmi, medziskokom alebo bokom. Prekonanie niekoľkých prekážok nízkym poklusom. Vzdialenosť a výška prekážok môže byť menená.